je fakt zaujímavé, že vyjadruje sa tu človek v tomto parlamente, ktorý zbohatol na predaj alkoholu mladistvým ako takým. Same médiá na to poukázali a nebudem hovoriť o jeho čudných praktikách, akým spôsobom sa niekto, čo tu kritizuje... Pán poslanec, ukľudnite sa, prosím vás, a pán poslanec Martvoň, reagujte na predrečníka. Pán poslanec Muňko, správne ste to zhodnotili, slávne ste to zhodnotili a ďakujem. Pán poslanec,